Dnes je 11.11. a máme tu deň vojnových veteránov a deň úcty k padlým. Bohužiaľ, vzhľadom na situáciu, ktorá momentálne vládne svetom a nevyhýba sa ani našej obci v rámci opatrení s COVID-19 a v tom, že sme v čiernej farbičke, tak toto pripomenutie sme urobili takým komorným spôsobom, kde som položil kvietky ku pomníkom, ktoré sa nachádzajú v našej obci. Myslím si, že všetci ľudia, ktorí položili životy za to, aby sme sa my a budúce generácie mali lepšie, si zaslúžia, aby sme si na nich aspoň takýmto spôsobom zaspomínali.